Dávam mamičkovské rady zatiaľ, čo vám predstavím novinku od Garnier. Rada číslo 1. Nepočúvajte druhých a ani mňa, pokiaľ vo svojom vnútri necítite súznenie. Túto rutinu už poznáte. Šampón, potom kondicionér. Keď máte možnosť kojiť, kojte. Kojenie je čistá láska a láska je to jediné, na čom záleží. Vlasová kúra pre vyhladenie v podobe masky. Nestresujte sa nad bordelom v domácnosti, to je to posledné, na čom záleží. Naposledy bolo kráľom tejto rutiny Keratin Slick Serum, ktoré treba vyfenovať a zažehliť. Pravidelne so svojím dieťatkom tancujte. Vypeckujte si hudbu a úplne sa spolu odviažte. Dnes prichádza Garnier s novinkou, ktorá prebrala štafetu po Keratin Slick sére. Netlačte na pilu so spánkovým režimom vášho bábätka. Choďte s flovom a to sa spraví samé. Diamond Slick Shine Coat Spray, ktorý má upgradenúť zo sadu na ešte vyšší level. Neporovnávajte svoje dieťatko s druhými. Výhra nie je byť popredu, ale mať nadhľad a žiť v prítomnosti. Jeho meno Diamond vám chce naznačiť, že robí efekt ako blíšťaci sa diamant. A moja posledná rada pre vás, noste stále na pamäti, že všetko je len dočasné.